Ďakujem. Mi cťou, že môžem tu pred vami vystúpiť. Moja téma má názov Kontradiktornosť v trestnom konaní z pohľadu obhajcu. Ja by som to len tak v krátkosti teoreticky vymedzil tento pojem kontradiktornosť v trestnom konaní a následne poukázal na niektoré aplikačné problémy, či už v prípravnom konaní, alebo potom by som spomenul aj kontradiktornosť na hlavnom pojednávaní. Úplne v krátkosti, aby som stíhal nejaký ten časový limit. Takže spravodlivé súdne konanie je súhrnom viacerých inštitútov, ktorých podstatou má byť zabezpečenie spravodlivého meritorného rozhodnutia. Medzi tieto inštitúty patrí nepochybne kontradiktornosť, pojem v oblasti práva bežný a pritom zároveň vykladaný mnohými rozdielne. Jednou z otázok, ktoré si je nutné položiť, je, či kontradiktornosť v kontinentálnom právnom ponímaní je rozdielnym inštitútom od kontradiktornosti v protikladnom adverzálnom právnom systéme príznačnom pre krajiny common law. Zásada kontradiktornosti býva tiež nazývaná zásada kontradiktorného konania, ale aj kontradiktorným procesom býva vysvetľovaná niekedy v širších, niekedy v užších súvislostiach. Niektorí autori stotožňujú zásadu kontradiktornosti v inkvizičnom trestnom procese s adverzálnym trestným systémom, vyjadrujúci mieru sporu medzi stranami. S týmto názorom sa nestotožňujem. Kontradiktornosť podľa môjho názoru vyjadruje právo navrhovať dôkazy, právo vyjadriť sa k dôkazom predloženým protistranou a právo poznať dôkazy, alebo teda obvinenie, právo poznať právnu kvalifikáciu toho, čo je kladené za vinu. Kontradiktornosť v prípravnom konaní sa teda začína momentom vznesenia obvinenia, kedy teda obvinený má byť poučený o možnosti, že on, poprípade jeho obhajca, sa môžu zúčastňovať na úkonoch prípravného konania a klásť po prípade svedkom aj otázky. Ako zásadnú vadu v slovenskej právnej úprave badám, že policajti, a už sa to stalo aj mne konkrétne, odmietnú oznámiť, akého svedka budú vypočúvať, aký úkon bude robený, okrem teda toho, že oznámia to, čo je v litere zákona, druh úkonu, miesto a čas jeho vykonania. Následne aj napriek mojej otázke vyšetrovateľ odmietne mi odpovedať s tým, že to nie je jeho povinnosť. Považujem takéto obmedzenie kontradiktornosti za zásadné porušenie práva na obhajobu, pretože ako sa ten obhajca, poprípade aj obvinený, má pripraviť na ten, ktorý konkrétny úkon, ako má zistiť o tom svedkovi podstatné údaje, okolnosti, za ktorých sa napríklad dozvedel o trestnom čine. Samozrejme, iným problémom je aj možnosť odopretia nazrieť do vyšetrovacieho spisu, kedy policajti, ako to už aj kolegovia spomínali predo mnou, s poukazom, že neboli ešte vypočutí všetci svedkovia, alebo mohlo by to zmariť samotný výsluh obvineného, keby sa dozvedel, čo je obsahom spisu. Iným problémom bolo v podstate v právnej praxi na Slovensku, že policajti už pri výsluchu obvineného sa ho dopytovali, či má záujem zúčastniť sa úkonu toho záverečného preštudovania spisu po skončení vyšetrovania. Pýtali sa ho to ešte v podstate na začiatku vyšetrovania, kedy nebol určený konkrétny termín tohto úkonu a kedy už nesmie policajt ani tajiť ten vyšetrovací spis a musí oboznámiť obvineného s jeho znením a s jeho obsahom. V podstate mnohým obvineným to bolo v zásade jedno, alebo boli nevedomí svojich práv a povedali, že sa teda vzdávajú. Následne právnou praxou sa dospelo teda k názoru, že obvinený sa môže platne a účinne vzdať tohto práva, len pokiaľ je už presne vymedzený ten, ktorý konkrétny termín a už je presne určený aj miesto, aj čas jeho konania. V podstate dostávame sa ku kontradiktornosti na hlavnom pojednávaní. Ja by som len uviedol, že neviem, ako to máte vy v Čechách, ale na Slovensku už obhajca má právo zaujať stanovisko v obžalobe. Je to po
po úkone teda obvineného, po jeho vyhlásení, teda, ako sa cíti vo vzťahu k obžalobe, či sa cíti vinný, nevinný, alebo sa nevyjadruje. A vtedy má následne možnosť jeho obhajca zaujať stanovisko k obžalobe. A toto stanovisko by malo byť jasné, krátke, stručné a mal by tam v podstate načrtnúť spôsob obhajoby v konaní pred súdom. Ja by som aj v podstate ukončil svoj príspevok a ostatnom poukážem na jeho písomné vypracovanie a prenechám ostatným kolegom priestor. Ďakujem.